a pani Ľutákovej, hokejovým veľkým fanúšikom, ktorí hrajú na teplom vrchu prvú ligu, starostlivosti o Tomášove deti. Áno. Veď hráme, ale niekde sa mi do toho stále, jo, pánova, no. Som zaujímav, čo som chcel povedať, vidíš to? No. Ty tancuj, dobre? Budem ťa kontrolovať. Mám miesto, hlavy, puk, no, a ty tancuj, fešák. Takým by bolo, čo vykrikujú, hraj, ty hraj, no. No, a ty tancuj. Hej, no vidíš, hýb sa. 3, 2, 1, hej. Hoďa, pánovi vlády, hej. Včera večer som bol na hokeji, tak ti dám o modrý každý deň. Ako to je to tu? Keď náš vinko oči nevedol, dal som ľudom súco jeho vedol. Polovici, keď sa zápas láhal, dopredu sme hnali kapitána, zaviali mu vlasy ako kári. Škorvajcel Alešan to spálil, zatúnili kufry a dal hýkal. My sme hokejová republika, veľká spola bola, ale za tým celý zápas do brány je pravdý. A je to hlavný puk, to je náš USA, a čo má výbel, zatujem výčin, kde je za to to, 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 tak potrájte siete, kde hlavy spolieme. Si domov nenesiete. Prečia spola! Na mňa praví sú sepúry, poslen to si môžu. Hej, sme na nejdu im horčuli. Je na to sa čiasto ohruť presol. A vtedy vyšlo dadať naše meso. To preskočil cez Martinel idol. Opatrne, aby sa neskydul. Zdychli všetky ženy v meci v rode Alešu Mola. 30 sekúr pohral a fauloval. Rehol si môže, že mu stojí. Čivokejka drží po tom boji. Nehovi sme opäť správnej forme. Nevadí, aspoň sa vyhovorme. A vieš to na rybu, to je nám USA. A čo mám výmel, zatujem výšim, kde je zdať od toho do toho. Tak potrájte siete, kde hlady stojí ve. Si to nesiete. Rasová gitara, ja mu hrť to psycho. Sí.